vážení spoluobčania, milá mládež. Rok 2000 je prelomovým rokom tisícročí. Je rokom mnohých zvratov, nečakaných udalostí vo svete a zároveň aj rokom stretnutia sa rodákov Katarínskej huty. Katarínska huta to je predovšetkým skláreň a kolónia. Tak si ju uchovali v pamäti najstarší občania. Dovoľte mi, aby som načrel do jej histórie a pripomenul ju hlavne mladšej generácii. Ak človek počuje Katarínska huta, nevdojak sa mu vybaví krehká krása kalíškov, krčahov či vás a známe tváre vírnych majstrov sklárov, ktorí tak ručne vdýchajú život tej krehkej nádhere. Z historických prameňov sa dozvedáme, že továreň na výrobu skla založili v roku 1841 bratia František a Leopold Kuchinkovci na panstve šľachtica Centivánio a pomenovali ju podľa svojej zosnulej matky Kataríny Katarínskou hutou. Skláreň mala veľmi dobrú úroveň. Pracovali v nej chýreční chlapci majstri. Pokal vážiaci 90 kg, vysoký 120 cm, priemerom 48 cm z kryštáľového trúseného skla, na ktorom pracovali 4 brúsiči, takmer 4 mesiace, sa dodnes nachádza v priemyselnom múzeu v Budapešti. V roku 1854 prevzal skláreň po Štefanovi Kuchinkovi jeho švagor Ján Kožuch. Po smrti manžela spravovala skláreň Karolína Kožuchová. Pomáhal jej advokát Jozef Elús s pôvodným priezviskom Stanislav, ktorý sa neskôr oženil s najmladšou dcérou Jána Kožucha, Irmou Máriou. Vdova Kožuchová skláreň rozšírila a zmodernizovala. Jej pričinením bola postavená železničná trať z Brezničky, ktorá neskôr zabezpečovala odvoz hotových výrobkov. Prvý vlak prišiel do Katarínskej huty v roku 1901, keď priviezol z Budapešti pozostatky zosnulej Karolíny Kožuchovej do rodinnej hrobky. Železničná stanica v Katarínskej hute dostala názov Strieborná. V roku 1903 skláreň vyhorela. Neskôr bola postavená nová, ale už na inom mieste, a tá od roku 1924 bola napojená na elektrickú energiu. Od roku 1936 až do roku 1945 viedli továreň bratia Kende a Ladislav Eludovci. V roku 1948 bola skláreň znárodnená. Od začiatku sa v Katarínskej hute vyrábalo tabuľové i užitkové sododraselné sklo, neskôr i zušľachtený olovnatý krystál. Výrobci sklárne putovali nielen do Európy, ale takmer do všetkých krajín sveta. Skláreň prešla niekoľkými rekonštrukciami. V roku 1963 vznikla brusiareň skla. V súčasnosti nesie skláreň názov Slovglas, akciová spoločnosť Poltár, divízia Katarínska huta. Katarínska huta
Od roku 1938 mala modernú školskú budovu. Bola tu nielen národná, ale aj stredná škola pre 11 až 14 ročných žiakov od roku 1950. 16. januára 1953 vznikla základná učňovská škola, umiestnená v internáte, ktorá vychovávala mladých sklárskych odborníkov. Jej riaditeľom bol Alexander Šupena, ktorý žije v Cinobani. Vznik rímskokatolíckeho kostola sa datuje od roku 1886 a spája sa s menom Jána Kožucha a Karolíny Kuchinkovej. Okrem slovenských priezvisk sa medzi obyvateľmi Katarínskej Huty udomácnili aj priezviská nemecké. Súvisí to s tým, že v dávnej minulosti prišli sem z okolití zanikajúcich sklárskych húd aj rodiny nemeckého pôvodu. V Katarínskej Hute bola založená robotnícka telovýchovná jednota. V 50. rokoch tu bol hokejový, neskôr i šermiarsky oddiel. Z Katarínskej Huty vyšli aj známe osobnosti. Do roku 1968 sa v politickom živote presadil ekonóm Viktor Pavlenda. V súčasnosti je známy bývalý učiteľ, známy historik a spisovateľ pán František Kroj, autor kníh Kliatba na Muráni, Šriepky z Briezňanského rynku, Helpiánska Botorka, ktorý dnes v súčasnosti žije v Brezne. Krný Katarínskej Hute a nikdy sa neodpútali od rodnej hrudy. Iní odišli z rodiska za vzdelaním, za prácou, našli si svoj nový domov, ale vždy sa radi vracajú sem ku svojim koreňom. Dá sa, že aj počasie praje dnešnému stretnutiu. Nuž, vitajte, milí rodáci, a cíte sa dobre. A keď sa zaterelí víno vo vašom pohári, nezabudnite si spomenúť na majstra sklára. Nikdy nezabudnite, odkiaľ ste a kam budete navždy patriť. Na záver mi dovoľte prihovárať sa vám slovom básnika. Kde horou tečie potok čistý a šepká tráve ako ráno, kde vietor hladí stromom listy, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde chodil detov v stopách predkov, siať zrno, tiché zveri páť, kde chlieb tvoj vonia čerstvou striedkou, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde zemra s svojím hrobom sklíči a vnúci prídu vence klásť, kde hrozno tužnie na vníči, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde z piesne nikdy neubúda, kde kvetmi kvitne každá schráň, je tvoj diel zeme, tvoja hruda, tak si ju chráň, tak si ju chráň.
sa mi susedovie Anička, páči sa mi, že má čierne očíčka, páči sa mi susedovie Anička, páči sa mi, že má čierne očíčka, oči, jak sa má dlhé vlasy a slova, keby ma to dievča chcelo milovať. Oči, jak sa má dlhé vlasy a slova, keby ma to dievča chcelo milovať. Pôjdem sa ja zajtra večer svitovať, či by ma to dievča chcelo milovať. Pôjdem sa ja zajtra večer svitovať, či by ma to dievča chcelo milovať. Pôjdem, zavolám na okienko, zaťukám, otvorte mi, moja milá, idem k vám. Pôjdem, zavolám na okienko, zaťukám, otvorte mi, moja milá, idem k vám. Milá stala rozospatá z postele, utekala hneď otvárať mi dvere. Milá stala rozospatá z postele, utekala hneď otvárať mi dvere. Vítaj, milý môj, preto si k nám neprišiel, preto si dala k nám už neprišiel. Vítaj, milý môj, preto si k nám neprišiel, preto si dala k nám už neprišiel. Uchytil mi vietor hlavy šatku, a ja som si svetú šatku vziať. Videla som si tam môjho milého šat, a ja som si svetú šatku vziať. Videla som si tam môjho milého šat. Pozri sa ty milý na tie vrste, pôjdeme mi spolu na jesen. Ty ich budeš šľachtať a pozbierať, dáme si my zajacičok a leleňák. Ty ich budeš šľachtať a pozbierať, dáme si my zajacičok a leleňák. Pozri sa ty milý na tie hory, pôjdeme my spolu na jahody. Ty budeš zbierať a ubíjať, dáme si my zajacičok a ubíjať. Ty budeš zbierať a ubíjať, dáme si my zajacičok a ubíjať. Oj, veď je pekná, krásna, ach Bože môj, prebože môj, veď je pekná, krásna, šatenovie vyšívanie a odvážna manža, šatenovie vyšívanie a odvážna manža. Ručník malá vyšívaný, sami bol zlatíčky, ručník malá vyšívaný, sami bol zlatíčky. Nehnevaj sa, moja milá, že nepíšem, nehnevaj sa, moja milá, že nepíšem. Včera by som bol aj písala, vodka ma zašla. Včera by som bol aj písala, vodka ma zašla. Papierik mi nedochodil, sviečotka mi zhasla. Papierik mi nedochodil, sviečotka mi zhasla.
Konci, neba rosy, dievčatko vodu nosí. Pozorodia Terinka, žalajú Katarinka, žala naša lásky, povitri už lásky, žala naša lásky, povitri už lásky. Počkaj si Katarinka, naša je Katerinka, našho pána, čo sa dala pod horama. Našho pána, čo sa dala pod horama. Širodom pokolí dáte, jadajte, už môj milý nepríde. Hej, nepríde, príde a príde on, jaj, Bože, predlej, nemôže, hej, nemôže, nemôže. Nie slov, ktorými by sa dalo
poriadnym, primeraným spôsobom pretlmočiť citové rozpoloženie. A verte mi, že mne postihnutému sa ťažko hovorí. No jednako treba. Pripomínam si časť dopoludnejšieho chorálu osamelých sa krdlov havranov zmenil krďal sokol. My sme tí havrani, čo sme hniezdo sokolov odišli. Ale verte, radi, veľmi radi sme sa vrátili do tohoto hniezda. Vážený pán kantorák, vážený pán Chovanec, vážená pani Špaková, rodina Šlandergerová, vážený pán Chovanec, vážený pán Karol Bittner, členovia prípravného výboru stretnutia rodákov z Katarínskej huty, úprimný vďak vám, vďaky tým všetkým nemenovaným, ktorí sa pričinili o toto milé citového rozpoloženia plné stretnutie. Úprimný vďak, lebo sme sa vrátili do rodnej osady. Dovoľte, aby som parafrázoval. Vrátili sme sa k matke, ktorá nás porodila. A verte, že touto matkou je osada Katarínska huta, okrem našich pokrvných matí. Veľmi pekne vám ďakujem. Neviem, či mám právo hovoriť za všetkých, ale nech to dopadne akokoľvek. Ďakujem vám za všetkých pozvaných, za všetkých rodákov, ktorí prišli. Iba s takou nostalgiou pripomínam tých, ktorí sa tohoto citového rozpoloženia nedožili. Žijú v našich spomienkach, v našej pamäti. Vďaka vám úprimná a dovoľte, aby som zaželal našej rodnej osade ďalší rozkvet, mnoho úspechov. Osada je takmer mŕtva pre ľudí, ale ľuďom, ktorí v tejto osade žijú, aby ste kráčali o úspechu. Lebo dovoľte ešte jednu maličkú poznámku. Keď sme prechádzali závodom Šklárďom Katarínskej, nám starším, čo máme tých krôčkov už naozaj dosť, my sme mysleli, že sme prišli do iného, lepšieho sveta. Nedá sa to zrovnávať s prácou pred 50-60 rokov. Nož vďaka vám a želanie, aby sa vám, ktorí tu žijete, dobre žilo, aby ste kráčali od úspechu. Dovolte jedno skromné želanie. Ak ešte budete robiť stretnutia rodákov, nezabudnite na tých, ktorí ako osamelí havrani rozlietali sa po svetu na podstate chlebovej. Ďakujem vám úprimná, všetko dobré.
I za týden náš tým je připraven. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo góly dává, jen ten vyhrává. Obránče na nás si pozor dej, rychlá klička a sej ztracenej. Dnes je ta nálada sváteční, pokřik zní, vítězný. Tisíce srdcí už hoří, tou vášní sportovní. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý, věc je záludná, tak celé své srdce do něj dej, věčně bojuj a nic nevzdávej. Zelená je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý, věc je záludná, jen se s ním hoku nepálej, ostrou ránou góly rozdávej. This ain't a song for the broken-hearted. No silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life. This is for ones who stood their ground. For Tommy and Gina, who never backed down. It's my life, it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life. It's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life.